Dneska teda máme 3 prednášky, témy vysoko aktuálne. Nožničky, nôž, či máte pri sebe možno niekto multifunkčný. Zavraždil 32 obetí z radou študentov aj učiteľov a 25 ťažko zranil. Do srdca on ešte žije, vlastne kým má dostatok kyslíka. Čo je útok, je uvedené na ďalšom slajde. Milá pani riaditeľka, ďakujem vám pekne, že môžeme dnešné finančné prostriedky z tejto charitatívnej, ale hlavne edukačnej akcii nás, streleckej komunity, venovať na tak záslužnú činnosť, ktorý robíte v prospech inej komunity. Ďakujeme ešte veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie a sme radi, že tieto peniažky môžu pomôcť. Ďakujeme. Aj my ďakujeme za celú komunitu, pomôžu určite veľmi. Spoločnosť na pomoc osobám s autizmom v Banskej Bystrici funguje od roku 2001. Pracujeme s deťmi od 3 rokov až po dospelých klientov. Poskytujeme komplexné služby pre osoby s autizmom v miere ich reálnych potrieb. Vďaka podmienkam, ktoré sa nám za tie roky podarilo vytvoriť, rozvíjame sociálne, manuálne a praktické zručnosti pre život. Zároveň pôsobíme ako tréningové pracovisko pre študentov viacerých univerzít, ktorí tu získavajú neoceniteľné skúsenosti pre svoju budúcu profesionálnu prax. Všetko, čo sme s dobrovoľníkmi vytvorili, stálo okrem kvanta času aj nemalé finančné prostriedky. Ich získavanie je posledné roky čím ďalej zložitejšie, preto si veľmi vážime každé euro podpory a prosíme vás o zváženie našej podpory svojimi 2%. V mene všetkých našich detí srdečne ďakujeme.